Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré je s mojou kamoškou Angel. Ahojte! Au. Sorry. No, takže... A je to 7 sekúnd. Ideš prvá. Dáme 7 sekúnd na to, aby si povedala, aká je moja najobľúbenejšia hodina. Vytvára. 4 sekundy, no. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala, koľko sme triede. 12. Presne. Ako hodinky. 2 minúty. Sekundy. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala moju najbafafoprovú. Alexandra. Áno. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala, ako sa volá Zuzu a Adel na YouTube. Zuzka a Adel. Áno. Pripečený. No, tak. Adel, sorry, to som ja nemyslela zle, to ona. Máš 7 sekúnd na to, aby si uhádla. No. Aby si povedala moju najobľúbenejšiu pesničku. Je to Dominiky? A od koho? 7. Tak potom neviem. Fúkady. Ale ja to nepoznám. Žijem s tým. Ale počúvala si dlhšie tú Dominiku. No ale už mám Dominika. To je jedno. Simu. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala, kto je moja kamoška. Ja. Áno. Máš 7 sekúnd. Počkaj, 4. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala môj najobľúbenejší film. Ja neviem. Marabean? Limony? Film. Titanic. Ježiš, ja nedoveď také, lebo potom ja neviem. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala, kto je do mňa. Sebo. Áno. Máš 7 sekúnd na to, Nie, je to môj totok. Je to môj kamoš, keď som ešte chodila z inej školy. Dobre. Chápeš? Áno. No dojde, ja aj ty. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala. A pomaly to ráčkaj. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala. Kedy som s ním vedela. Júni? Ďalej už nemôžem. Nepovedal si rok, ani ono dátum. 37. 2007. Áno. Ale rátam si to. Dobre. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala, ale ja som tu robila chybu, lebo ja som mala 2 na 1 a to som sa pomýlila. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala, čo znamená, tamto máš, schôl. Škola. Yes, za 5 sekúnd. To je každý. Máš želačku. Daj mi. Žebám, to mám včerašku. Ale myslím, nie v ústach, ale... Moje najobľúbenejšie zviera. Mačka. Zajac. Pes. Lišiak. Jerry. Kôň. Mopslík. Ježo, to je pes. Nevadí. Aj tak mi to rátame. Má 7 sekúnd na to, aby si povedz, koho máš najradšej z tvojej triedy. Tami. Sylvie, Tiffy a Maja. Iba jedno človeka, nevadí. Tiffy. Môžeš. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala moju najobľúbenejšiu spevačku. Ales. Ale ako sa to začína? Sima. Ježi, ako mám poznať? Jaj. Ako mám poznať? Má 7 sekúnd na to, aby si povedala, je to posledné. Nie. Má 7 sekúnd na to, aby si obula tieto topánky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Som
Kriska. Počkaj. Dobre, a máš 7 sekúnd na to, aby si ich vyzula. Ale nie, tuto. Dobre. Dobre, vyzuj. Dobre. Vyzuj ich! Dobre. Tak. Takže to vyrovnáme. Je to remíza. Peč sa vyzula, ty kráľu mala. Je to remíza. Ja som jedala posu. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A keď nie, tak Odoberajte, komentujte a ahojte. A keď nie, tak radšej buďte ticho. Ahojte.